Tak ideme hrať. Nechajte, môžeme zapnúť. No. Tak čekajme. Čaute ľudia, Čus, bus. Zrečím a hráme Clash Royale, ovcu. Roy. Nie, Clash Royale, Clash of... Clash of hrušky. No ideme na to. Ha, ideme na to. To je on. I like. Ten červený je on. Nechom sa tak nazvať. I don't like, baby. Oh, bitches. No on má ešte lepší. Kámo, to čo? Díky, že si mi zabudil kraula. On má ešte lepší než ja, ale to neviem. Shit. Pipi epi. Oh. O môj bože. O môj bože. O môj bože. Shit. Nevidíš. Oh, mám raketu, Aďo. Tak či. To povedz sa mi ste. Bam, chopstick, go, go. Áno. Oh, shit. Pipi epi a priprav sa na smrť. Život alebo smrť? OK, tak smrť. Pipi epi. To ja teraz hrám. No, asi ťažko. Ty komu však to kúpi na tvoje živo, ale ty si veľmi neubral. A zase máš toho dračíka. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ja se vrátim. Pipi epi. Pineapple pig. Kurváník. Jop. Jop. Nie, nedávaj. Poď. Do baba. Dáme si tohto. A ja si dám parádne. Woohoo. Sakra. Pipi epi. Toho. Ten má najväčší. Áno, díky, Aďo. Naraz. Oh, ha, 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 ha. Ne, yes. Oh, yes. Ha, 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 ha. Oh, yes. Poďme dračík. Ty kráso. Aďo, pripravom sa na druhú vojnu. Ideme na to. Yes. Áno. Áno. Pozabíjaj. Áno. Nie. Áno. Princa do šťastie. Áno. Ďaká Bohu. Na nebi. Áno. Nie. Ferbel. Nechám ťa vyhrať teraz, hej. Slabých máš celkom. Chlapí? No áno. Pipi epi. Rozbijame sa. To nedám. No, 800 životy. A ty, ja mám menej. Prosto to je remíza. No áno. A ozaj, ja by som mi zabil obidva hrady. No až teraz. Ideme ešte? Teraz ma ty pozvi. Pipi epi. Hrali sme to 4 minúty. OK. Nie, tu máš 4. Lebo ty si to neskoro začal. To je pravda. Pipi epi. Dáme to do svojho kanála. Môžete si to kúknuť potom. No. Tak. Môžete pozvať. Ideme na to. Zlato. Teraz sme museli dať toto. No, kamo. Fang. Oh, yeah. Wow. Help me. Díky, Aďo, že si mi kráľa zrušil. Počuť si ho? No a díky. Aspoň keď pôjdeš okolo, tak... Wow. No to je zase tento. Áno. Nie. Áno. Nie. Áno. Nie. Áno. Nie. Áno. Čo ti hovorím? Nie. Áno. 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 Yes. A
Thank you. Musíš toho dračka Thank you. z McDonaldu. Ne. McDonalda. McDonalda Dalba. Bitch. O môj bože. Ale toto si ma nasral. Áno. Chcípneš. Ty. Haha. Tak ti treba. A čo? Pam. Čač, to je koko. Čau. Surprise. Peter. Oh môj boží. Oh môj. Yes. Ja som... No, to si robíš. Teraz hepneš. A ty si mi nezabil ani jedného. Wow. To bolo ťažké. Nežier tam hovno. Nerev. No. Prehra. Pardon. No. Nemám. Týchto som ešte na level 4. A ja na 5. Ja mám arenu 5 a level 7. Tuto hore v modre. No to hráva dosť často. No. Ja to nechávam. A mám konečne tohoto. Info. Dobre. Čo mám to také nové? No mal som 1000 a minul som si to za týchto blbých. A ti dám výzvu? Hej? Á, sakra. Počkaj, si musím ešte vybrať. Aj ty si vyber zatiaľ. No je to môj malý taký koničom, vieš o tom. No ja by som ti to poslal, keby sa to dalo. Ja chcem mať najviac tohoto, ten je silný. Výtvorci proste dali, Že tam dá posielať. Že ty môžeš poslať toho bojovníka. Vlastne. No hej. To by bolo super. Že by si to mohol dať svojom kamošovi toho bojovníka. Potom by ti zostal. No. Ten bojovník. Oh yeah, bam! Zdarec lidí. Dráčika som dal. Hovedzia polievka bude dobrá. Mám čo? Vieš, čo sa ti stalo? Bože, mi sa to zrušilo. Rýchlo si to zapni. Nemôžem. Proste. Mne sa to tu zastavilo nahrávanie. Mne sa zastavilo nahrávanie. Akurát som ju. No, ale ticho.